Ahojte, v najbližších častiach si povieme niečo o včelstvách, o mede a napríklad aj o ovocných sadoch a krmoviskách a vnadiskách, čo sa týka v súvislosti s medveďom hnedým. Čo je zaujímavé, je samotné to slovo medveď, z čoho sa skladá. A je to vlastne z dvoch názvov alebo výrazov, a je to med a veď, ako vedomosť. Čiže sa jedná o zviera, ktoré vie, kde je med. No a tým, že medveď je samozrejme všežravec a veľmi obľúbuje sladké, tak ten med cíti aj z obrovskej diaľky a je to pre ňo veľmi, veľmi zaujímavý atraktant, čiže lákadlo. A práve preto dokáže prísť k takýmto včelniciam a ak nie sú dobre zabezpečené, tak ich dokáže vlastne rozbiť. A preto musia byť zabezpečené na Slovensku, alebo celkovo sa tie včelstvá zabezpečujú dvoma spôsobmi, ktoré sú také efektívne. Buď sú to teda železné karisiete, ktoré musia mať ale malé rozostupy medzi tým jednotlivým mrežovaním, aby medveď donútra nevedel vopchať laby a nevedel poškodiť tie včelstvá, alebo potom sa používa vlastne takto elektrický ohradník, na ktoré sa používajú buď takéto vodivé šnúry, alebo takéto pásky, alebo dokonca, ako môžeme vidieť z tejto ďalšej strany, železné drôty. A veľmi dôležité je, aby vlastne ten spodný vodič alebo drôt bol nastavený tak, že ten medveď ho nepodlezie. Ten najvyšší tak, aby ho zase nepreskočil. A čo je veľmi dôležité tu spomenúť, že ten zdroj, ktorý to celé napája, ktorý je na druhej strane, musí mať proti medveďovi minimálne pulznú silu 7 džaulov, pretože všetko, čo je nižšie ako 7 džaulov, medveď prejde ako nôž maslom. A zase by sa dostal v tomto prípade aj vlastne tuto do záhrady, ale hlavne teda k tým včelám. Čo je dôležité ešte pri elektrických ohradníkoch je to, že keď majú byť funkčné, tak sa o ne treba starať, ako vidíme v tomto prípade, je to tu vlastne pokosené celé pekne, pretože ak by tá tráva bola veľmi vysoká, tak do toho spodného vodiča by to vlastne celé prerážalo, ten elektrický prúd, čo nie je dobré, pretože to znižuje výkon toho celého ohradníka. Takže ešte raz, v tomto prípade vidíme veľmi dobré a funkčné riešenie, čo teda vlastne na Slovensku, aj keby medveď poškodil takéto včelstvá, tak ich prepláca tie škody štát. Ale samozrejme, ak tie včelstvá sú zabezpečené takýmto spôsobom. Ak tie včelnice by boli absolútne bez žiadnej ochrany, tak potom štát tie škody kráti alebo ich neprepláca vôbec. Pri týchto včelstvách samozrejme najväčším lákadlom pre medveďa je samotné to sladké, čiže med, ale nie je to len med, pretože je tu vlastne pre medveďa potrava aj vo forme proteínov a to sú práve tie včelie larvy. Tie včielky samotné, ktoré vlastne tuto žijú, tak majú svoj nejaký obranný mechanizmus a to sú žihadlá. Čiže oni tomu medveďovi vedia dať akože celkom pekne zabrať. Ale medveď má hrubú srsť a je voči tomu pomerne dobre obrnený a toto je pre ňo tak silné lákadlo a taký zdroj potravy a kalórií, hlavne teraz pred zimou, že jednoducho on tie štípance bez problémov vydrží a napriek tomu do tých včelstiev ide. Čo na Slovensku trošku zaostávame za zahraničím, je práve tá pomoc včelárom. Tuto pri tejto včelnici vidíme, že teda štát trochu pomohol dodaním nejakých materiálov a napríklad v Slovinsku, Chorvátsku alebo v Amerike ten štát pomáha tým včelárom podstatne viac a dokonca v Amerike im robí aj také tréningy, že ako s tým celým pracovať a dáva im vlastne taký ten support alebo nejakú podporu s tým, že tí včelári si potom vedia sami poradiť alebo vedia, kam sa majú obrátiť, ak majú problém s medveďom.